Ahojte, milí priatelia. Volám sa Kristína Cvachová a dnes vám predstavím unikátnu podnikateľskú príležitosť priamo v Bratislave. Komplexne vybudované pohybové a rozvojové centrum so zabehnutou klientelou. Exkluzívne priestory sú v nadštandardnom vybavení tvorené z viacerých zón pre individuálne a skupinové cvičenia. Inovatívny prístup u 8 trénerov so zameraním na fyzické a mentálne zdravie. Tento výnimočný, funkčný, výnosný koncept je ideálny biznis plán pre človeka, ktorý bude rozvíjať víziu a myšlienku zdravia ďalej. Ak túžite po podnikaní, ktoré dokážete robiť srdcom a zároveň vás bude živiť, hľadáme práve vás. Ozvite sa mi. Broker Consulting. Financie, reality spolu.